Príjemný dobrý večer ešte raz všetkým, milé dámy, milé páni. Ďakujeme veľmi pekne, že ste tu s nami. A mne neostáva nič iné v tejto chvíli, len odovzdať slovo Ivanovi Korčokovi. Príjemný dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, ctení hostia, milé spoluobčianky a spoluobčania. Ďakujem, že ste tu so mnou. A dovolte mi začať tak, ako som sa snažil k vám, k občiankám a občanom Slovenskej republiky prihovárať od prvého dňa, kedy som ohlásil moju kandidatúru na prezidenta Slovenskej republiky. Snažil som sa hovoriť z duše, snažil som sa hovoriť pravdivo a preto tá emócia, ten cit, ktorý chcem s vami zdieľať a teda tú hlavnú pravdu povedať, je, že som sklamaný. Som úprimne sklamaný, som rozčarovaný, ale samozrejme, keďže som dušou športovec a viem, aká je politika, treba prijať výsledok a ja chcem povedať, že ho rešpektujem, lebo toto bol sviatok demokracie a do neho patrí aj to, že jeden zvíťazí a iný prehrá. Preto dovolte mi v mojom vlastnom mene zagratulovať víťazovi prezidentských volieb, Petrovi Pellegrinimu. Chcem vyjadriť presvedčenie za nás všetkých občanov Slovenskej republiky, že Peter Pellegrini bude prezidentom takým, ako hovorí ústava Slovenskej republiky. Že Peter Pellegrini bude nezávislý, že Peter Pellegrini bude, ako ústava hovorí, konať podľa vlastného presvedčenia a že Peter Pellegrini bude prezident, ktorý bude konať bez príkazov. Toto mu želám zo srdca a toto želám celej Slovenskej republike, lebo takýto má byť prezident Slovenskej republiky. To druhé, čo vám chcem povedať, je pre mňa najdôležitejšie a to je vyjadriť srdečnú vďaku všetkým voličkám a voličom, ktorí mi prejavili dôveru, ktorí prijali, podporili a ktorí uverili tej vízii prezidenta, ktorú som chcel úprimne ponúknuť. Chcem sa z tohto miesta samozrejme poďakovať veľmi úprimne za podporu všetkým politickým stranám, ktoré ma podporili, pretože som bol občianským kandidátom, ale od začiatku som hovoril, že príjmem podporu politických strán. Ja som veľmi rád, že to boli politické strany, ktoré sa zhodli so mnou a ja s nimi, pretože sú to politické strany, ktorým zjavne záleží na budúcnosti Slovenskej republiky. Takže z tohto miesta vám za to veľmi pekne ďakujem. Chcem sa opäť vrátiť na začiatok. A to je k tomu, že v celej kampani som sa snažil hovoriť pravdu. Takú, ako cítim o Slovensku. A tú pravdu, ktorú cítim teraz, má tak ako minca dve strany. Tou prvou je, áno, spoluobčianky, spoluobčania, vážené dámy a páni, na Slovensku sa dá stať prezidentom Slovenskej republiky aj tak, že budete viesť netransparentnú kampaň. Že nikto nebude vedieť, odkiaľ prišli peniaze na účet, že to nikoho nebude zaujímať, že tí, ktorí takúto kampaň vedú, to už považujú za úplné detaily. Ukazuje sa, že sa dá stať prezidentom Slovenskej republiky tak, že budete šíriť nielen nenávisť, bičovať vášne a ľudí tlačiť na barikády. Ale kampaň sa dá vyhrať aj tak, že z toho druhého, aby som bol presný, so mňa, urobíte kandidáta vojny.
Chcem vám povedať jedno veľmi zreteľne a jasne. Toto vám nezabudnem. Toto vám nezabudnem nielen kvôli mojim dvom synom, ale toto vám nezabudnem kvôli občanom Slovenskej republiky, lebo zopakujem. Rozhodla vysoká účasť, ja ju rešpektujem, ale rozhodol strach. A rozhodlo to, ako keby perspektívou tejto krajiny bolo šírenie strachu, nenávisti. Ten strach šírili tí, ktorí majú strach pred voličmi. Sú schovaní vo svojich štátnych funkciách. Boja sa výjsť na ulice. Pre mňa je najväčšia energia tá, ktorú som dostal od ľudí. Smiali sa mi, že som prešiel 50 miest po Slovensku. Smiali sa mi a hovorili, že organizujeme protesty. Na tých protestoch nezaznelo jedno slovo nenávisti. Pravdou teda je, ktorú chcem povedať. Áno, do tejto funkcie hlavy štátu sa dá dostať aj takýmto spôsobom. Opakujem, tak, že sa vytvoril o mne obraz toho, kto zavedie Slovensko do vojny. Opakujem, toto vám nezabudnem. Tá druhá strana mince je pozitívna, priatelia. V prvom kole ma podporilo 950 tisíc voličiek a voličov. V tom druhom kole, ja myslím, že to ešte nie je zrátané, opravte ma, ale možno to bude 1 200 000. V predchádzajúcich prezidentských voľbách sa vyhrávali s takýmito číslami voľby. Dnes to tak nie je a ja opakujem, že to rešpektujem. Ale viem, čo tieto hlasy znamenajú. Tretie, čo by som vám chcel povedať, bude všetko predmetom samozrejme analýzy, čo sme ešte urobiť mohli, čo sme povedať mali a čo sme povedať nemali. Ale stojím si za tým, že tie témy, s ktorými som sa snažil osloviť občanov a občianky Slovenskej republiky, na nich by som nemenil absolútne nič. Stojím si za tým, že musíme začať obnovovať vzťah k našej krajine. Stojím si za tým, že musíme odklínať slovo vlastenectvo, lebo nám ho zobrali. Veľká časť tých, ktorí dnes oslavujú víťazstvo, si sprivatizovali vlastenectvo. Sprivatizovali si vlajku, sprivatizovali si zástavu a pod touto zástavou a štátnymi symbolmi šíria a šírili nenávisť. Ja som ponúkol inú, v skutku inú podobu vlastenectva. Myslel som si, a nevzdám sa tej viery, že vlastenectvo môže byť niečo, čo nás môže spájať. Nepodľahnime prosím tomu, že na Slovensku nás už spája len hnev. Nevzdajme to, aby sme nanovo formulovali obsah vlastenectva a obsah patriotizmu. Viete, kto mi dal najväčšiu nádej, že to je poctivé? Mladí ľudia. Mladí ľudia sa chcú hlásiť v tejto krajine, ale nebudú sa k nej hlásiť, kým ju nezačneme opravovať. Takže súčasťou vlastenectva musí byť aj to, aby sme si hovorili pravdu. Tá pravda je, že Slovensko nie je v dobrom stave. Nie všetko je zlé, ale ak neopravíme našu krajinu, ak mladí, prvá vec, ktorá ich zaujíma, keď dovršia 18 rokov a zmaturujú, ako zbaliť kufre a odísť, tak s našou krajinou to nebude dobre. Preto ešte raz sa hlásim pod zástavou Slovenskej republiky. Poďme nanovo budovať vzťah k našej krásnej krajine. To druhé je, nesmieme naozaj podceniť to, že dnes sa hrá o miesto Slovenska vo svete. To, čo sme považovali za vybavené, to, čo sme si mysleli, že je dokonané našim členstvom v Európskej únii a v NATO, okolo toho sa odrazu začína špekulovať. Tu už nie je odvahy povedať to, že Slovenská republika niekde patrí a že to má nejaké dôvody.
že členstvo v Európskej únii, členstvo v NATO, právny štát a demokracia, že to sú chlebové témy. Ak toto nezačneme pripomínať, tak sa nám všetko rozpadne medzi prstami. Ani na tejto téme a to, ako som sa do nej vložil, ako som v nej veril, ani na tom by som absolútne nič nemenil. Zdá sa, že ani toto nestačilo. Preto opakovane hovorím, samozrejme prijímam to, že Slovensko má nového zvoleného prezidenta Slovenskej republiky a z tohto miesta naozaj ďakujem všetkým občanom, ktorí prišli voliť. Ale na záver mi dovolte poďakovať sa tým, ktorí prešli túto cestu. Túto cestu, ktorá začala v mojej rodnej Banskej Bystrici. Na prvom mieste sú to, ešte raz, voličky a voliči, ktorí mi dali 1 200 000 hlasov. Za to úprimne ďakujem.